Vítam vás pri prvej kodovacej vojne v rámci série Programujeme s Yetim. Vyberieme si jazyk JavaScript na stránke CodeWars. Tu vidíte aj pripravené video užívateľky z Ruska. To meno by si mala radšej zmeniť, ktorá sa pokúša naučiť programovať. S jej videom sa budeme zaoberať v prvých lekciách. Takže JavaScript a máme zistiť, prečo tento kód nefunguje tak, ako má. Na týchto stránkach, ktoré sa zaoberajú turbo algoritmov, ako sú CodeFights a CodeWars, máte vždy zadanú nejakú funkciu, ktorú však nevoláte. Túto funkciu zavolá samotný systém a vy len vraciate nejakú hodnotu príkazom return. Tieto stránky majú pripravené testy a oni túto funkciu volajú automaticky s pripravenými hodnotami. Ak váš program prejde všetkými týmito testami, tak ste úspešní. No a vidíme, že to všetko prešlo. Teraz ja sa zaregistrujem pomocou môjho GitHub účtu. Si dám na oblohoch e-mail tu mám ten JavaScript, aké sú moje skúsenosti, učím sa programovať.